Máme, že je to taký, že produkt dovačku, pretože tá telka naozaj už v dnešnej dobe môže byť so zákazníkom všade, či už je na horách, na dovolenke, hoci kde. Budete vedieť, že keď tam sa vám to inak vyskladá, že tam niekto rozmýšľa nad tým, že čo je teraz dobre. Tak. Naozaj, že tá kvalita toho vysielania je taká, že im žiaden gól neude v tej sekunde, kedy sa udeje. Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom dieli našej diskusnej relácie Tech Talks. Dnes tu máme veľmi zaujímavého hostia z O2, ktorého ste už u nás, ak ste pozorní, raz videli, pretože sme sa rozprávali na tému čísel, ktoré by ste nechceli, aby vám volali, teda nevolajte mi, správne hovorím. Opäť tu vítam Alexandru Daňkovú. Ja si musím pomôcť môjim telefónom na tvoju pozíciu. Product Owner for Fintech and Digital Services O2 Slovakia. Takže čo vlastne všetko táto tvoja pozícia obnáša? Vítaj. Ďakujem, takže ešte raz ďakujem za pozvanie. Veľmi som sa tešila, že som môžem prísť. Tá moja pozícia naozaj obsahuje že množstvo produktov. My v našom Fintech Squade máme na starosti produkty ako O2 TV, content, čiže aplikácie, Netflix, HBO, Voyo a tak ďalej. No a potom tam máme také finančné produkty, ako sú poistky, platby a to je taký ako nejaký základ, ktorý riešime. No a práve, že v tvojom portfóliu je aj O2 TV a o nej bude dnes hlavne reč. No a ja sa hneď na úvod opýtam takto, že prečo by som mal chcieť O2 TV ako zákazník? Prečo práve O2 TV v porovnaní možno s konkurenciou? No a keby sme si mali vybrať, tak O2 TV je aktuálne taký najdôležitejší produkt, ktorému sa venujeme v našom sklade. No a my ho voláme, že je to taký, že produkt dovačku, pretože tá telka naozaj už v dnešnej dobe môže byť so zákazníkom všade, či už je na horách, na dovolenke, hoci kde, ale zároveň si môže užiť kvalitný obsah doma aj priamo na televízore. A myslím si, že máme vystavenú veľmi pekne. Tá veľká O2 TV má viac ako 80 programov, no a my sa snažíme zákazníkom pripravovať rôzne kolekcie, aby som naozaj každý našiel, čo chce a hlavne veľmi rýchlo. To, že je naozaj takmer do každého vrecka, je pravda, pretože môžeme ju sledovať na tých smartfónoch, na tabletoch a tak ďalej, ale O2 TV nie je novinka. Je tu s nami už viac ako 8 rokov. A keď si možno pospomínaš, že na také najvýraznejšie milníky, ktoré to boli? Áno, je to už naozaj že veľa rokov, že je tu s nami už veľmi dlho. A tých milníkov bolo že veľmi veľa, ale podľa mňa také dva najdôležitejšie, ktoré boli, bol ten prvý určite, že keď sme umožnili zákazníkom kúpiť si O2 TV k paušálu, pretože na začiatku O2 TV sa dala aktivovať len fixným službám a potom vlastne, čo sa ako keby roztvorili jej dvere do sveta paušálu, tak tá báza sa vo veľkom zväčšila a mohli sme ho priniesť naozaj že veľké množstvo zákazníkov. No a potom ten druhý milník je taký relatívne že čerstvý aj z minulého roku, keď O2 TV prešla na novú platformu, ktorú sme teda vymenili vlastne takto takmer pred rokom a to nám otvorilo nové možnosti aj v zvláďovaní tej služby, vo vylepšovaní, pridávaní nových feature a hlavne to zákaznícke prostredie sa o mnoho zjednodušilo, zlepšilo a podľa mňa, že ako tomu hovoria naši zákazníci, že je o mnoho prívetivejšia pre toho zákazníka. No to sme si aj my v redakcii vyskúšali a sme vašu televíziu testovali a musíme priznať, že sme sa v nej veľmi dobre orientovali. A keďže O2 poznáme podľa tej jednoduchosti, že vy naozaj to nekomplikujete a tak ďalej, tak aj ponuka O2 TV je pomerne jednoduchá, že je na výber O2 TV Mini a potom O2 TV. No a teraz moja otázka je, že tá hlavná O2 TV s viac ako 80 programmi je za dvojnásobný mesačný poplatok, že ktorú z nich majú u vás zákazníci viac aktivovanú? Že my sme sa snažili tie produkty stavať tak, aby som sa, že každý našiel, čo potrebuje, že komu stačí mať menej programov, také tie ako keby, že základné, aby mal pokryté všetky také nejaké potreby, že šport, televízia a tak ďalej, tak tomu stačí tá mini, ale tá veľká má naozaj, že ten veľký objem programov a v báze máme väčšiu časť aktivácií práve tej veľkej O2 TV. Práve tej veľkej, takže cena v tomto prípade nerozhoduje, chcú proste obsah. Maximum tých programov a obsah, tak ak tá cena mesačná nie je tak či tak veľká ani pri tej hlavnej telke. A ja sa tu možno opýtam, že na tú aktiváciu, pretože mnohí, možno aj naši posluchači si povedali, dobre, O2 TV, budem k tomu potrebať, aký set-top box, a koho mám zavolať domova, a k čomu to je k internetu, tak skús možno tak stručne popísať, že aká je tá aktivácia jednoduchá. Bo my sme si to vyskúšali, ale nie všetci možno čítali práve aj ten náš článok.
No, ja si myslím, že tá aktivácia, že pre veľa ľudí môže byť nejaký taký postrach, čo sa boja, ak to aktivujem, ako to budem registrovať. Myslím si, že je veľmi jednoduchý, najmä posledných pár mesiacov, kedy sme ho celý zjednodušili, vylepšili na základných feedbackov, ktoré máme od zákazníkov. A teraz je to naozaj že v troch bodoch. Zákazník si stiahne auto aplikáciu, auto TV aplikáciu, zadá tam svoje buď prihlasovacie meno a heslo, alebo iba telefónne číslo, s ktorým má aktívnu službu, zadá kód, ktorým dojde SMS-ko a bum, to je všetko. Služba je aktívna a môže si ju teda pozerať. Rovno môže pozerať. Rovno môže pozerať. A nepotrebuje na to svetobox, s tým, že som hovorila, že auto TV, ak by pomocník dovačku, tak kľudne môže tú telku pozerať naozaj, že na ďumbieri alebo na kúpalisku, je to jedno. Áno, ale možno k niektorým zariadeniam je potrebný setobox a ten aj máte v ponuke. A vlastne kde všade, ale dnes už nájdu Auto TV aplikáciu, že v ktorých značkách televízorov? V zásade pokrývame takmer všetky značky, ktoré sú. My si zoberieme prieskumy, a teda, či už to bavíme o Samsungoch, LG TV. Takže nie sú to len Android telky, lebo Samsung má vlastný operačný systém, LG. Takže, a keby predsa niekto nemal, tak mu viete ponúknuť aj setobox. Určite áno. Ten stojí koľko? Ten stojí 84 eur a treba povedať, že sme ho priniesli zákazníkom pred necelými 2 mesiacmi. Uh-huh. A bolo to niečo, na čo sme... Áno, novinka, na čo sme pracovali že veľmi dlho a aktuálne máme feedbacky aj z prvej linie, že zákazníkom sa veľmi páči a sú s ním veľmi spokojní, takže sme radi, že to bol dobrý výber. Takže vlastne ktokoľvek sa už k tej Auto TV, Auto TV dostane, ale moja dôležitá otázka je, že Auto TV viem, že môže byť aj súčasťou Auto paušalu a teda dá sa aktivovať, ak aj nie je súčasťou k Auto paušalu, k Auto fair na faktúru a k Auto internetu. A čo ak nie som váš zákazník a chcem len Auto TV, viem si ju aktivovať? To je inak výborná otázka. My, je to pravda presne, čo hovoríš, dá sa aktivovať týmto vlastne službám pospädovým a my si vždy pozeráme zákaznícke cesty zákazníka, že to je niečo, čomu sa naozaj že veľmi venujeme. A tá základná cesta je, že zákazník si presne aktivuje k paušalu alebo k fixu, pretože to je taká tá hlavná dvojička, ktorú zákazník využíva. Ale poviem pravdu, že posledné mesiace máme feedbacky, že zákazníci by si chceli tú telku aktivovať aj samostatne, že čisto len telku ako produkt, lebo sa im páči, páči sa im tá programová štruktúra. Takže je to niečo, čo aktuálne nejde, ale že pracujeme na tom a že zamýšľame sa vlastne, ako to tomu zákazníkovi priniesť. Takže pracujete na tom, aby aj toto som si vedel možno sám takto aktivovať. A rovno sa opýtam aj, že teda máte tam pomerne fixnú ponuku tých programov a teda buď som zle pozeral, ale nenašiel som tam nejaké balíčky, ktoré by som si vedel dokúpiť vlastne, že mám rád šport, tak viac športových kanálov, mám malé deti, tak chcem viac nejakých detských kanálov. Ako to je? Dajú sa dokúpiť balíčky alebo sa spoľahnem na vás, čo ste mi vybrali? Takže pravda je taká, že aktuálne sa musíš spoľahnúť na nás. Nedajú sa vlastne u nás aktivovať nejaké separé balíčky. Ale na druhú stranu, že my sa naozaj že veľmi venujeme dátam, veľmi sa venujeme prieskumom a že sme vo veľmi úzkom kontakte so zákazníkom. To znamená, že my každý mesiac posielame našich zákazníkov prieskumy a pýtame sa ich, čo im chýba, čo by chceli a na základe toho upravujeme našu ponuku. Poviem príklad, z prieskumov nám vyšlo, že zákazníkom chýbajú nejaké športové kanály a veľmi často sa objavovala Ale napríklad, že veľmi často sa objavila Arena Šport a na základe toho sme tú arenu pridali. Alebo, že ešte väčší dopyt ako po športových kanáloch bolo po TV Paprike. A máme očividne zákazníkov, ktorí radi varia, takže tu sme pridali tiež pred pár mesiacmi. Čiže my tú programovú štruktúru práve že neustále vyhodnocujeme, analyzujeme, pozeráme sa na to, čo sa pozerá, čo sa nepozerá, čo by chceli a upravujeme to skôr takýmto spôsobom. Pýtate sa ich vy, alebo ja vám viem niekde poslať feedback, že takýto program mi tam chýba? Pýtame sa ich my, ale že hovoríme si, že bolo dobre nechať zákazníkom priestor niekde na webe, alebo tak, aby nám oni mám tiež mohli dať vedieť, že nejde to, ale že mali by sme na tom určite popracovať. Sme tu spomínali práve športové kanály, lebo bolo aj Euro, teraz bola Olympiáda a podobne. A vy máte 50 FPS vysielanie, čo je skvelé práve pri tých športoch, nie je to bežné. A dokonca umožňujete aj zníženie kvality streamu, aby som si ušetril dáta. Vedia zákazníci o týchto výhodách, lebo naozaj sú to veľmi akože podstatné veci, keď rád sledujem športy, alebo keď som niekde možno so slabším signálom, aby som tú televíziu vedel sledovať plnohodnotne. Nemyslím si, že toto naprvu na zákazníkov nejako komunikujeme. Skôr sa snažíme komunikovať naozaj, že tá kvalita toho vysielania je taká, že im žiaden gól neude v tej sekunde, kedy sa udeje. Ale áno, zákazník má na mobile možnosť teda usporiť dát a treba povedať, že na Auto TV v domácnosti máme nasadený taký že adaptívny stream rate, čo znamená, že pokiaľ náhodou začne akože pokulhávať internet, tak tá televízia sa tomu prispôsobí na to, aby ten zákazník stále vedel užiť ten zážitok. Ale dokonca vy máte, že aj ja si to viem zvoliť. Ten nižší, aby som, možno ja chcel šetriť nejaké dáta. A to je dobrá možno otázka, že aby si posluchači vypočuli, že
Keď mám O2 TV, tak dáta, ktoré vlastne využívam pre sledovanie televízie, mi idú, keď mám, dajme tomu, keď tá O2 TV je súčasťou paušalu, mi idú z paušalu, alebo sú to samostatné dáta? Dáta idú z paušalu, v prípade, že má zákazník teda ako keby, že O2 TV pozerá na mobile, tak mu idú z paušalu, a keď je doma, tak mu idú z jeho fixného akoby internetu pripojenia, ktoré má. Dobre, takže vlastne platím si za tie dáta, že O2 TV nemá, ja dajme tomu, že 20 giga dát, ktoré využíva pre tú televíziu. Sú to moje dáta, na základe toho sa možno aj si sám upravím ten bitrate, aby som už neminul svoje 2 gigabajty, ak mám, ale vy tých giga máte v tých prvšoch pomerne dosť. Myslím, že áno. To je skôr taká možno už minulosť. 7-dňový archív máte tiež. Ten platí na všetky stanice alebo na vybrané stanice? Platí na všetky, okrem programov pre dospelých. Tak ale to je veľmi dobrá ponuka, lebo keď to porovnám s konkurenciou, tam častokrát umožňa nahrávať archív len teda vybrané stanice, takže na všetky tam ich je takmer 80, okrem teda tých predospelých. Ale musím sa k tomuto opýtať aj to, že 7-dňový archív a konkurencia vie ponúknuť teda vybraným staniciam, nie ku všetkým 30-dňový archív. A prečo je u vás 7-dňový? Je to taká ako keby kombinácia dvoch parametrov. Ten prvý je, že opäť tým, že sledujeme vo veľkom zákaznícke dáta, tak vieme, že zákazník sa k tomu obsahu vracia tak maximálne že 3 dní. Takže nevidíme ako keby ani potrebu, ani feedback od zákazníkov, že by bolo treba túto dobu predložiť. A potom ako keby tá verzia B je to, že je to vždy predmetom nejakých licenčných zmluv ako keby s kanálmi, ktoré máme. A tým, že nebola tá potreba, tak my sme ani túto tému úprimne neotvárali. Takže absolútne to stačí, ani zákazníci v preskumoch možno nehovoria, že by chceli viac. To sa možno len niektorý si spomenie, že toto je dobré a chcem to dopozerať spätne, lebo som to zapol pri 7. časti a teda aj tak by som to možno nestihol. A ešte sa opýtam vlastne k tomu O2 TV, keď ju chcem, teda musím mať k vášmu paušalu alebo internetu, a musím sa vám zaviazať, aby som mal tento mesačný poplatok na nejakú dobu? No, všetky programy O2, nie len televízia, ale všetky sú bez viazanosti. Je to taká naša pekná plána, že firma politika aj O2 TV. Takže zákazník napríklad, keď začne z O2 TV mini, čo býva často taký štartovací balíček, a povie si po pár týždňoch, že predsa mu len chýbajú niektoré tie kanály, tak kľudne môžu hocikedy prejsť na veľkú. A rovnako, ak keď si zákazník povie, že chce mať teraz polročný digitálny detox a nechce pozerať žiadnu telku, tak si ju kľudne môže jednoducho vypnúť pár klikmi a naozaj. Alebo ide preč mimo Slovenska na dlhšie, tak a tam to vlastne v zahraničí nebude fungovať. Tak vlastne si to vypne. A veľmi ma zaujalo, že vaša O2 TV sa trošku, ty si to možno už aj prezradila, že prispôsobuje tým zákazníkom. Napríklad aj počas Vianoc vy tak inak preskladáte tú ponuku tých programov, ktoré mám k dispozícii. Dáte mi tam nejaké typy, že je za tým nejaký algoritmus, alebo je to tým ľudí? Ako to funguje na pozadí? No, ja som veľmi rada, že si to všimol, lebo to je niečo, na čo podľa mňa sme my v týme, že veľmi hrdí. Že je to, keby som mala povedať, že čo, v čom sa snažíme vynikať alebo robiť niečo inak, tak to je naozaj toto. Ten algoritmus je, že načne troch ľudí, ktorí na tie telke robia, a naozaj, že my sa bavíme každý týždeň o tom, čo ide, čo nás čaká, a vytvárame si taký akoby, že mediaplán toho, čo by mohlo byť pre zákazníka zaujímavé. A je to čisto naozaj, že robota kolegov, že nemáme to nejak naprogramované ani nič. Je to, že podľa mňa máme to šťastie, že v týme robia naozaj zanietenci pre tú telku a že chceme ju posúvať pre zákazníka ďalej, a presne preto sme takto robili aj hokej, futbal, tie vianočné kolekcie, takže je to niečo, čo nás baví, a že vidíme, že sa to zákazníkom páči, tak určite v tom budeme pokračovať. Dobre, takže není to algoritmus, ale reálni ľudia, ktorí, takže budete vedieť, že keď tam sa vám to inak vyskladá, že, ano. Že tam niekto rozmýšľa nad tým, že čo je teraz dobre, tak, dá tak. Sa povedať. Samozrejme aj na základe nejakých analýz a štatistík. A vlastne O2 TV je aj súčasťou niektorých programov, teda O2 paušalov. Je to vlastne bezstarostný a pohodový O2 paušal. Možno, ak sa to dá prezradiť, ak nám vieš prezradiť, že vlastne aké percento vašich zákazníkov si vyberie práve O2 TV namiesto Netflixu alebo iných služieb, ktoré sú tam dostupné a majú možnosť si vybrať tomu paušalu. Máme podľa mňa v tom kontente pre zákazníka naozaj, že veľmi pekne vyskladám tú ponuku. Hej, že máme tam podľa to najlepšie zo svetovej ponuky, čo je ten Netflix, čo je to HBO, a potom tam máme to najlepšie z tej domácej, čo sme podľa mňa Miha Vojo. A pre každého zákazníka je zaujímavé niečo iné. Treba povedať, že síce nepoviem konkrétne percentá, ale poviem, že teda nestojíme niekde popravde za veľkým chvostom, za tými veľkými apkami, že je to veľmi že rovnomerne rozložené a že sme veľmi radi, že zákazníci vidia tie benefity O2 TV a že naozaj, že doťahujeme sa na veľkých hráčov, by som povedala.
Tak to sa dá trošku percentuálne vypočítať, ale aj toto bolo už nejaké prezradenie. Dobre, takže není to O2 TV, keď porovnám s Netflixom, to je potom úspech, dá sa povedať. Ale treba povedať aj, že súčasťou toho paušalu je O2 TV Mini. Áno. Takže vlastne pokiaľ chcem tú plnú paletu programov, viem ju získať aj k tomu paušalu, ale za príplatok, za ten cenový rozdiel. Áno. Tak to funguje vlastne. Dobre. Na ktorú vlastne novinku z posledného obdobia O2 TV si ty najviac hrdá? Lebo teda tých noviniek ste postupne prinášali veľmi veľa. No, ja by som povedala, že keď ideme veľmi do takéhoto, že posledného obdobia, tak by to boli určite, že letné olympijské hry, ktoré sme priniesli zákazníkom, keďže naozaj my sme videli posledné mesiace, či už to boli majstrovstvá vo futbale, v hokeji, že ten šport je niečo, čo tých našich zákazníkov veľmi zaujíma. A keď sme dostali možnosť sprostredkovať zákazníkom vlastne Eurošport, tie letné olympijské hry, tak to bolo niečo, čo sme hneď chmatli a chceli im priniesť. A bolo to niečo, čo bolo naozaj že pekné, opäť to bolo na tej hlavnej obrazovke na dva kliky prístupné, zoradené podľa vlastne kolekcií športov. Ale že poviem aj tú verziu B, že bolo to naozaj veľmi pekné, zákazníci sa potešili, ale že bola to jedna ako keby že z takých najťažších vecí, čo sme robili, pretože nevedeli sme dopredu, že koľko nás čaká schvaľovanie s Parížom, koľko si budeme otáčať vizuály, koľko budeme riešiť tieto veci, takže že bolo to veľmi náročné, ale že stalo to za to, bolo to pekné a že tešíme sa aj do budúcna, že prinesieme. Ty si mi asi odpovedal aj na otázku, ktorú som mal pripravenú ďalšiu, že čo bolo také najnáročnejšie v poslednom dobu priniesť do O2 TV. Bolo to práve Bolo to naozaj že extrémne ťažké, lebo naozaj, že to, my sme to vyriešili v priebehu pár dní a keď si vezmeme, že je dovolenkové obdobie teraz, že naozaj, že ľudia neboli v práci, bolo to pre nás niečo nové a že prišlo to, naozaj my sme to dali dokopy asi za 4 dní celé, takže to si zákazník aj nevie predstaviť, že ja budem stále hovoriť, že keby máme tým, aký máme naozaj tých nadšencov, tak podľa mňa by to nebolo možné, ale že všetky sily sa spojili a že vyšlo to parádne, takže olympijské hry boli super. Ak som si správne pozrel, tak maximálny počet zariadení, na ktorých viem sledovať O2 TV, je myslím 4. Áno. Čo taká domácnosť, ktorá má tých zariadení viac? Vyrieši to dvoma platenými licenciami? Vieš čo, iné pointy, že ani na toto nemáme že feedbacky, že by to bolo málo. Že neviem, že či tým, že je to ako keby trhový štandard, alebo že možno ešte sa aj zmenšujú teraz ako keby tie možnosti tých profilov, ale že opäť tak, ako to bolo aj s tým archívom, že nie je to niečo, na čo by sa zákazníci sťažovali. Že bereme veľmi vážne všetky feedbacky, ktoré nám dojdu a že toto tam zatiaľ nebolo. Tak keď tam napíšeš, budeme riešiť. Ale treba povedať, že možno to tam nie je, pretože to sa jedná o 4 zariadenia, ktoré súčasne sú pripojené. Tak by to mohlo byť. Takže by to môžeme mať nainštalované na, ja mám tiež viacero telefónov, tablety a tak ďalej, ale súčasne teda 4. Ano. Takže pravdepodobne naozaj, že to postačuje. Ano. Ja teraz sa opýtam na štatistiky. Dobre. Síce som nedostal percenta k tomu paušalu a verím, že nejaké štatistiky dostanem, že najsledovanejší program na O2 TV. Viem ti povedať najsledovanejší kanál, nie konkrétne program, alebo že najsledovanejší ako keby kanál. No, kanál, program, to dobre. Som ja možno sa zle opýtal. Dobre. Program televízny, OK, kanál. Dobre, tak je to, že Markíza, jednoznačne to akože valcuje, ale čo treba povedať je, že pre nás boli absolútne rekordy, keď napríklad išlo, že keď sa bavíme o kanál, tak Let's Dance to bolo, že to sme videli, že to nám budú akože stúpať štatistiky extrémne, to naozaj, stúpali že veľmi. Až sme boli prekvapení, že ako naozaj, že Slováci radi pozerajú na tanečné show a potom samozrejme teraz tie športy, ktoré išli, hej, ale že Markíza určite. Ono, teraz si uvedomujem, že niektoré otázky sú aj veľmi záležia od obdobia. Áno. A v ktorom čase najviac sledujú ľudia O2 TV? Vždy je to v tých večerných časoch, že je to tak od takej 8. do 11. a taký ten hlavný pík je väčšinou okolo 9. Takže stále je kvázi správne pre tie televízie, že do toho večerného programu vsadzajú najviac. Presne tak. Že naozaj to sledujete najviac. Takže aj cez O2 TV. A čo zariadenie? Na čom najčastejšie sledujú vaši zákazníci O2 TV? No u nás v báze sú to určite zatiaľ stále set-top boxy. Že je to, že aj napriek tomu teda... Napriek tomu, že to umožňujete cez apku, tejto telke apka a tak ďalej. Áno, stále sú to ľudia najviac užijú v tej obývačke, podľa mňa na tom gauči, proste na tej veľkej telke a tie set-top boxy sú niečo, čo je naozaj ešte najväčší pár. A teraz taká zákerná otázka, to verím, že budeš môcť prezradiť, lebo ja som presvedčený, že by to zaujímalo aj našich poslucháčov. Koľko priemerne dát prepozerajú zákazníci mesačne? Takže tieto dáta vyslovene nesledujeme. Poviem ti pravdu, že keby som mala, povedala by som ti aj odpoveď, ale bohužiaľ, že aktuálne takto neviem ti povedať. Takže nedozviem sa. Toto ma, musím povedať, veľmi zaujímalo, koľko tých giga, lebo to budú gigače dát, ktoré vlastne presledujeme. Alebo možno jedna domácnosť na tých viacerých zariadeniach sa dostane. Ale dobre, úplne chápem, že vlastne toto není
cieľom sledovať a keďže to funguje, ani vám to nejako tú sieť nezaťažuje a tak ďalej. Takže. A rád by som sa opýtal, že čo ty najradšej sleduješ na AutoTV? Predpokladám, že máš ju nainštalovanú. Jasné. Otázka, že kde všade ju máš nainštalovanú? No ja mám nainštalovanú v mobile, pre mňa je to, ja stále hovorím, že proste je to super vytiahnuť si, kedy človek chce a potom samozrejme doma to mám ako rodina na televízii. Uh-huh. No a čo najradšej sleduješ? No ja ti poviem, že nielen, že ja, ale ako keby celá rodina, čo sa týka mňa, tak ja sa priznám, že ja som bola aj veľmi sebecky rada, že sme tú papriku priniesli našim zákazníkom, pretože keby sa mňa niekto opýtal, tak ja by som za ňu hlasovala ako prvá, ja milujem teda papriku, ja milujem variť, takže pre mňa to je naozaj výborný kanál, taký relaxačný, oddychový. A potom, čo bolo pre mňa také akože trochu šokantné za poslednú dobu, bolo, že fakt som si obľúbila Markizu Classic, že sú tam naozaj také tie akože staré odrhovačky proste, ano, že je to taký plán veľmi ukludňujúci a taký super obsah, takže Markiza Classic. Už dneska by som povedal, že také retro. Áno, a také dobre, príjemné, zavspomíname. Retro televízia, vtedy úplne inak sa riešilo aj politika, aj všetko, presne. Takže toto rada sleduješ. Áno, a u nás doma sa veľmi tešia obľúbe tie detské kolekcie, keďže mám teda dceru, takže veľmi rada tam pozerať Tlapkovú Patrolu, Barbie a tento detský obsah, ten u nás ide veľmi často. Tak to verím. My sme si užili Mira Jaroša, už mám deti väčšie, takže už pozeráme iné seriály. Ja musím pravdu povedať, že deti už viac ako televíziu a streaming sledujú vlastne YouTube a podobne. Musím sa s nimi porozprávať o tom. Tam ešte nie sme, nám zatiaľ táto AutoTV naozaj do napíči veľmi. Ja ti ďakujem veľmi pekne za tvoje odpovede, pretože z mnohých som sa dozvedel naozaj zaujímavé informácie a verím, že aj naši poslucháči, no a mne nezostáva nič iné, len popriať AutoTV, nech sa jej darí, nech má ešte viac zákazníkov a možno tam v tých percentách, kde sa doťahujete na ten Netflix, aj keď som ich nedostal konkrétne, nech to aj predbehne, však to by bolo skvelé, keby tá domáca tvorba predbehla vlastne tú svetovú. Takže ďakujem ti, že si tu s nami bola a verím, že ste si to vy s nami užili. Ďakujem veľmi pekne.